OK, takže čaťu, toto je videjka, po 2 mesiacoch sa zase vidíme. Áno, dal som si takú mini pauzu, áno, som zase späť. Takže, dneska si zahráme túto hru Where is the Baby? Áno, je to veľmi stará hra. Som to hral tak neviem 3 roky dozadu. Ja to poznám, videl som to aj na nejakej z Robloxu a hen také. Takže, dneska tu budeme to. Hra je o tom, že proste bábo sa schováva, desí to. Sa schováva a táto ho hľadá. Ja neviem, som túto hru hral a dosť ma tu bavilo, takže som sa rozhodol, že by sme to mohli natočiť. OK, takže to máme Hungry Game. Free play by som dal, áno. Áno, dobre, free play. OK, ja chcem byť baby. Dobre, som baby. Budeme hrať hide and seek a no, on by nás mal chytiť, alebo čo? A toto koša. Nie, to asi ne, to asi ne. Musíme ísť rýchlo, pretože ten tatko nás ide. Sú dvaja. Doriti. Dobre, otvor tie dvere. Ľudia, ja som mal takú jednu dobrú skríšu. A to je presne, áno, je to tu. Tuto je presne najlepšia skríša, kde vás ani... Áno, tuto sa zastavíme, áno, tuto som si absolútne neuvedomil, že tu sú vlastne viacerí hry. A že to je tam, že iba voľná hra. No a ja som proste o tom nevedel a dal som free play, akože voľná hra. A ja musím dať ten hide and seek, keby sme hrali tú schovku, takže no. No musíte proste počkať, kedy to príde, keď už budeme hrať. Čo je? To neviem, čo to je. Čo je toto crouch? Aha, no to je asi niečo na to. Dobre, takže budeme sa takto tu... Oni sú AFK, alebo čo? O, to bolo free play. No ešte tak ja sa tu budem asi prechádzať. A to je úplne... Čo? Čo to je? Á, tam je to, tam, kde som sa vždycky schovával. Dobre. Budeme asi... OK, to radšej pretočím, aby ste mohli vidieť, jak sa schovávam, takže je dobré. OK, ľudia, takže ja som sa napojil na server, kde už by mali byť ľudia. Áno, sú tu 3, dobre. A je to ten house, o ktorom som hovoril, ktorý je Hungry Game. Lost Baby. Dobrý deň! Čo tu robíte? Aha, ideme. Padni! Aha, kladivo mám. To čo je reálne? Tak ty, a hej, no to kľud, oni tu po mne. Vypadni. Čo je, Moro, chceš kladivom? Vypadni. Aha, on nás obuje. Nie. Knife, ty, ja budem normálne to. A ja nechcem hľadať, to bolo najlepšie. A kde je ten týpek, on sa odpojil? Kde je ten týpek? Bambica. Počkaj, čo? Kde oni išli? Čo? Kde ste? Je naháňam? Ešte raz. Jak ho tu bijem? Ty kokos. Čo? Čo? Poďme. Hide and seek. Poďme. Áno, poďme to. Že sa to tak... Nightmare, to nejaké strašidelné. Ty kokos. To nebude nejaké dobré. Dobre, takže ideme hide and seek. Nie, to si robíš prdele som...
Ježiš, ja som tatko, ja hľadám. No nič ľudia, takže budeme hľadať, jo. Takže, ja vám hovorím, že budem najlepší hľadač na svete. Ja ich nájdem do 5 minút, vám hovorím. Ale ja som do toho hru nehral, neviem, či to je bolo chytiť ich, alebo ich rovno vidieť. A také, no. Takže ja som tatko, áno. Takže vypadni, tu si ty. Ja som hneď vyhral! Ja sa doserem. Ja som to hneď vyhral. To nie? Takže Parent Nightmare ideme to strašidelné. Takže ja som Baby. Čo ti? Ty kokos, to je dobré, to ma baví. No ten typek? Áno, je stále. To není, on to není, budeme ho hľadať, musíme ho hľadať. Hej, more tu čuje. Vieš o ten týpek? A to čo je? Come on, G. A beso, čau. Čau, prosím ťa. Čo je, aký máš problém? On ma naháňa. Nice. Čo je, poď sem. Ma naháňa. Nice. A kde je ten týpek? On to nelívol. Kde je potom? Dajte ma na to 2 minúty. Poďme takto. To urýbe. To je strašne ťažké na tých schodoch, bro. Nebude. Čo keď on to hrá? To asi nebude ani tuto. Typek to je. Má dobrú hudbu docela. A kde je ten typek, bro? To fakt, akože... Zri, on mi to nezatvorí. Nie, durite, ono mi to samo zatvára, ale... A to som sa nepozrel. Susi! Čo? No nič, takže asi tak, no len to už má ľudí, ten AFK, takže pôjdeme asi na iný server zas. Takže ľudia, jak sa to volá, no, vytvoril som nejaký server a vypadá to takto, no, sme 3 ľudia a máme nejaký free play. No a asi nikto není z nás tatko, no, takže toto bude asi dneska nudné video. No, neviem, či som spravil dobre. Som to mal takto, a ideme do sklepa, to bude nejaký. To je mega masívny. Ideme sem. No, to asi ne. To čo? Pozrite na to, tam je niečo. Toto nejaký rebrík. Nie, nič. Čakaj, či to neodpojili. Nie. Držia sa. Ej. Máme tu Xbox normálne. Ježiši Maria. No keby to bolo, no je to free play, no je to nudné. Keby tu bol hide and seek, tak by to bolo lepšie. Tam je typek. Čo? Oni ma budú biť. Čo to je?
idem do trúby. Ha! Pozrite, idem do trúby reálne. Idem do trúby. No nič, ja neviem, trošku ma to nudí. Trochu tak. No nič, tak. No. Tak, ja to asi teda ukončím. No my sme tu dneska asi nič nerobili teda. Takže ak sa video ľúbilo, rozhodne nezapojať like a odber. A rozhodne ma bavilo vrátiť, to čo tu vybuchlo? Telka. Rozhodne ma tu bavilo zase byť po 2 mesiacoch točení. Zase točiť a takto robiť. Rozhodne sa tešte na to, že v piatok vyjde nový film. Ja vám hovorím, že to bude mať okolo 20 minút. Bude to mať, ja neviem, neviem to povedať. Asi viac o tom filme budete mať o tom v príspevku. Budete mať v tom príspevku, koľko to bude mať častí, koľko to bude mať asi minút a také. No a chcem vám povedať, bude to o druhému futbalistovi menom Kukučák. Áno, hovoril som na príspevku, že TikTok, také, tam sa volá Kukučák. No a práve on bol druhému futbalista. No. A to asi neviete niektorí, čo je Burgerman futbal, no. No je to totálne teraz populárne, sú tam totálne legendy. Niektorých poznám, volá sa tam Savinho, Sebo Junior, Dino Junior, potom je tam taký Hamšik, to je taký môj kamarát. No a potom je tam ďalší môj kamarát a to je Face Patrick. To sú tí najlepší teraz. No a ja som bol ten Kukučák, ja som bol z tých jedných najznámejších. No. Takže ak chcete sa pridať do toho Burgerman futbalu, stačí vám len stiahnuť TikTok, napísať napríklad Pánovi Krabicovi, to je tiež taká úplne legenda. Napríklad Savinhovi, Face Patrickovi, tomu úplne doporúčam. Ten vás zoberie hneď, teraz on potrebuje hráčov. No, takže ja sa asi s vami lúčim a viac nájdete v príspevku. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.